V dnešnej epizóde sa pozrieme na tému, ktorá naháňa strach každému rodičovi. Na tragédiu, ktorá sa skutočne stala a môže sa stať každému jednému z nás, aj na Slovensku. Hovoríme o mužovi, ktorého celý život sa rozpadol po jedinej chybe. Chybe, ktorá pripravila o život jeho malú dcérku a zanechala rany, ktoré sa už nikdy nezahoja. Môj dnešný host je človek, ktorý celý tento príbeh poznal osobne. Dušan Budzák. Spisovateľ, scenárista aj môj osobný priateľ z týmu Vražedné psyché. Muž, ktorý mal odvahu spracovať to aj vo svojej knihe Môj život s Jojom. A neskôr aj v scenári filmu Otec, ktorý sa dostal až na prestížny filmový festival do Benátok. Filmu, ktorý aj kritici označujú za jedno z najsilnejších diel posledných rokov a ktorý Slovenská filmová akadémia vybrala za nášho kandidáta na prestížneho Oscara. Dnes sa však nebudeme rozprávať o filme. Toto nie je recenzia ani reklama. Je to intímny pohľad do duše človeka, ktorý stál blízko, ktorý videl, ako sa jeho najlepší priateľ mení a ktorý dnes s postupom času rozpráva jeho príbeh. Rozprávame sa o otcovstve, o vine, o spomienke na blízkeho priateľa, o nepochopení spoločnosťou, o odpustení, ktoré možno nikdy nepríde, o živote, ktorý sa dá zničiť v jedinom okamihu. Volám sa Richard Mažonas a toto je Pod kožu s Dušanom Budzákom. Dušan, zmenilo vás to, keď ste sa stali otcom?